Členění okolitých obcí roku 1971 k mestu vzrástla jeho celková plocha na takmer 370 štvorcových kilometrov. Bratislava sa stala druhým najväčším mestom v Československu. Ročne cez Bratislavu prejde 200 tisíc kamiónov a takmer 2 milióny osobných áut. To všetko kladie zvýšené nároky na rozvoj služieb, najmä obchodu a ubytovacích zariadení. V posledných rokoch pribudlo takmer 180 nových predajní, čím sa zväčšila predajná plocha o polovicu. Ale aj tak nestačí kryť rastúce nároky, najmä v nových sídliskách a v strede mesta. V meste vyrástlo viacero významných zdravotníckych zariadení. Otvorilo sa vyše 40 jaslí, ale ešte stále je to málo. 6 základných 9-ročných a 2 strednovzdelávacie školy. Mesto je ako rodný dom, v ktorom žijeme. Zostáva mladé. Vďaka ľuďom, ktorí ho tvoria a skrášľujú. O Bratislave to platí dvojnásobne. Vekovým priemerom svojich obyvateľov patrí Bratislava k najmladším mestám v Československej socialistickej republike. Aj vďaka nim vyrástli a rastú nové sídliská, budujú sa nové závody, inštitúcie, komunikácie a mosty. Najnovšou pozoruhodnosťou mesta sa stalo námestie Klementa Gottwalda s fontánou Družba a pamätníkom Klementa Gottwalda. Bol vybudovaný park Karola Šmitkeho. V priestoroch Martanovičovej ulice vzhľadom na urbanisticky atraktívne prostredie s Dunajským nábrežím sa sústredí výstavba kultúrno-spoločenských zariadení. Už dnes tu stojí nová budova poligrafických závodov a prescentrum. Pred dokončením je budova tlačového kombinátu Pravda. V budúcnosti sa ráta s výstavbou Slovenského národného divadla, múzea, kina a spoločenských a stravovacích zariadení. Mesto je významným prístavom a tiež centrom chemického, strojárskeho a potravinárskeho priemyslu. Objem priemyselnej výroby sa za ostatných 10 rokov zdvojnásobil. Za uplynulých 5 rokov pribudol petrochemický komplex v Slovnafte.